Ahojte, vítajte pri Yoga Emotion. Energia v pohybe. Energia v pohybe. Mám aj tričko krásne, z ktorého sa veľmi teším. Táto yoga bude zameraná hlavne na otváranie srdca. Tak trošku zapojíme aj zvyšok tela, ale hlavne teraz ide o to srdce, o jeho fyzické otváranie a tým pádom sa môže otvoriť aj niečo iné. Takže ak budeš cítiť, že je to niečo, čo sa chce vyplaviť, alebo príde nejaká spomienka, alebo akýkoľvek obraz, ktorý sa otvorí, ktorý sa ukáže, alebo si jednoducho spomenieme na niečo, čo nám vyťahne akúkoľvek emóciu, kľudne stopnite, pauznite video, alebo už v ňom vôbec nepokračujte a venujte sa sebe a tomu, čo cítite, že práve v tom momente máte robiť. A otvorte, dajte preč tú hrádzu a otvorte ten prúd emócií, nech vyletí vonku, lebo tak si dokážeme veľmi uľahčiť a odľahčiť telo. A už pri takýchto jogách na srdce viackrát sa mi stalo, že doslova niečo popukalo v hrudníku. Akoby svaly sa viacej uvoľnili a prišiel po tom všetkom čistení pocit, že som o 10 kg ľahšia. Čiže naozaj to môže byť intenzívne. A možno to bude len veľmi príjemný pocit, ktorý práve teraz potrebujete zažiť. Takže začneme v sede na pätách. Zatvor si oči, daj si jeden nádych do srdca. Výdych, uvoľni ramena. S ďalším nádychom zdvihni ruky dohora a s výdychom zváž svoj pravý bok na stranu, teda ľavý bok na stranu a práva ruka ide na zem. Zdvihni svoje srdce, ramena od uší, lopatky k sebe. Nádych, výdych. S ďalším nádychom poď na stred, výdych, pravý bok na zem a ľavá ruka k zemi. Viacej zdvihni svoj hrudník. A nádych, poď opäť na stred, spoj svoje dlane a s výdychom ich polož na svoje srdce. Daj si jeden taký fajný mňamkový nádych do svojho srdca. Výdychom uvoľni ramena, zhliadni všetky farby, všetky krásy, všetko, čo tam je a že všetko je krásne. A teraz prepletieme prsty za chrbtom. Natiahneme v lakťoch, ak to ide. Opäť nádych do srdca, výdych do zeme. A tak ako mám prepletené ruky, položím ich na svoj pravý bok, naťahujem tak trošku ľavé rameno a môžem aj odtlačiť svoju hlavu a tiež pritiahnuť k pravej strane, k pravému ramenu. Nádych, výdych. Pomaličky vráť svoju hlavu, natiahni ruky za chrbtom a vymeň. Hoď svoje ruky na ľavý bok a ucho k ľavému ramenu. Sústreď sa na tú časť tela, ktorá sa teraz najviac naťahuje, kde to najviac cítiš. A pomaličky s nádychom vráť svoju hlavu, ruky rozpleť. Na chvíľku ich nechaj povzdĺž tela, všimni si už teraz, ako sa zmenila pozícia. S ďalším nádychom zvihni ruky dohora, dláne k stropu a polož prsty na ramena. Tak, aby boli lakte na úrovni ramien
Lopatky vzadu sa chcú spojiť, zadné brúško, spodné brúško zaaktivuj, rebra zastrč trošku dovnútra, uvoľni svoju tvár, budeme so zatvorenými očami nadýchovať a vydychovať vždycky nosom, nadýchneme sa, keď pôjdeme doľava, vydýchneme doprava. Nádych doľava, výdych doprava. Oči zavreté a v rytme svojho dýchu pulzujem zľava doprava, uvoľni čelo. Trošku zrýchli tempo. Ešte viac, ak to ide. Skús ešte chvíľku vydržať a posledný nádych nie je so zádržou. Čiže daj si posledný nádych. Ústa v strede, drž ruky stále na ramenách, zádrž dýchu. Až keď naozaj cítiš, že potrebuješ vydýchnuť, tak s výdychom uvoľni a pusti ruky pozdĺž tela. Nádych celým trupom až do hlavy, výdych do zeme, ďalší nádych do srdca. Výdych do zeme, uvoľni svoju tvár, vyber nohy spod zádku, ideme na všetky 4, kľudne si potoč nohami v členkoch, urob trošku protipohyb, lebo sme dlhšie sedeli na tých nártoch. Kľudne sa trošku vytoč vo svojich bokoch. Nádych do srdca, výdych do zeme. Super. Ustáv svoj pohyb a s ďalším nádychom. Pravá noha dozadu, špičku ťaháš k sebe. S výdychom dopredu medzi ruky, koleno je nad členkom, zadná noha je na špičke, koleno dole. Nádych, zdvihni ruky dohora, spoj dlane a poď tu do záklonu. Otvor srdce, pohľad k stropu, spodné brúško zaaktivuj. Daj si tu zo pár nádychov, otvor ešte viac lopatky k sebe a s výdychom idú ruky k zemi. Zadné koleno dohora. Urob miernejší krok, polož celé chodidlo na zem, tak aby hrany chodidiel boli približne v jednej úrovni, v jednej línii. Ak to bude náročné na balans, môžeš prednú nohu dať viacej do pravej strany. Zdvihneme sa dohora do bojovníka. Jeden, predné koleno je nad členkom, zadná noha pekne natiahnutá. Koleno, stehno zadnej nohy taktiež aktívne. Pánva pozerá dopredu, zatiahni spodné brúško. A ak to ide, spoj svoje dláne za chrbtom. Ak nie, tak sa kľudne len chyť za svoje predlaktia. Takto. Vytočím sa, aby ste videli. Ak to ide, tak spoj dláne, lopatky k sebe. Rebra nepretláčam príliš dopredu. Uvoľni svoju tvár. Potiahni nádych od chodidiel, od koreňov, cez celé nohy, boky až do srdca. Výdych do zeme, ďalší nádych až do hlavy.
A výdych do zeme. Natiahni prednú nohu, kolienko a stehno prednej nohy aktívne. Neprepínam tú nohu maximálne. Vystrčím najprv zadok dozadu, spodné brúško zatiahnem a schádzam do pyramídy. Rameno od uší, lopatky k sebe. Spodné brúško aktívne. Pravý bok zastrč viacej dozadu a ľavý dopredu. Hlava v predĺžení v chrbtice a opäť potiahni nádych. Zo zeme až do srdca výdych naspäť do zeme. Ďalší nádych, poď opäť do hora, kľudne pokrč predné koleno. A s ďalším nádychom ruky do hora, koleno ťahám k brúšku, výdych, nohu prinožím, ruky k srdcu. Nádych, výdych, nohy na šírku tvojich bokov. Položím si ruky na kríže, prstami smerom k zadku, pritiahnem lakte čo najbližšie k sebe a pretlačím pánvu dopredu, idem do jemného záklonu, hlavu nezvesujem úplne. Nádych do srdca a pomaličky sa vráť späť. S ďalším nádychom ruky do hora, spoj dlane, výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný chrbát, rovné nohy. Výdych, hlboký predklon, ruky na zem, kľudne pokrč kolena, pravá, ľava, dozadu, plank. Kľudne lakťami, kolenami na zemi, lakťami pri tele, zídem až na zem. Narty do zeme, nádych, kobra. Výdych, uvoľním. Posuniem v dlane trošku nižšie, zadné nohy na špičky a presuniem sa na všetky 4. Nádych, výdych a s ďalším nádychom ľava noha dozadu, špičku ťahám k sebe, výdych dopredu, medzi ruky, koleno nad členkom. Nádych, spojím dlaň nad hlavu, záklon, spodné brúško aktívne. Nádych do srdca. A s ďalším výdychom idú ruky k zemi. Zadné koleno do hora, kľudne miernejší krok. Bojovník 1. Predné koleno je pokrčené. Opäť ruky vzadu pred laktia alebo spojím dlane. Pánva sa pozerá dopredu. Lopatky k sebe. Uvoľni tvár. Uvoľni čelo. Nádych do srdca. Výdych do zeme. Nádych opäť od koreňov až do hlavy. Výdych do zeme. Natiahni prednú nohu, koleno, stehno aktívne. Vystrž najprv ričku dozadu a spoď srdcom k zemi. Tu na ne nechaj ramena padať dole, lopatky spojím, spodné brúško, rebra dovnútra, ľavý bok zasuniem viacej dozadu. Uvoľni tvár. A s ďalším nádychom poď do hora, kľudne pokrč predné koleno, pusti ruky, nádych, zdvíham koleno, ruky, výdych, noha na zem. Dlane pred srdce. Nádych, výdych. Opäť ideme do záklonu. Môžu byť prsty smerom k zadku. Ak to ide, skúste dať prsty smerom k lopatkám. Opäť lakte k sebe. Opriem pása do panvy, zatlačím do nej. Otvorím srdce. Pomaličky sa vrátim späť. Nádych od nôh až hore ku prstám na rukách, spojím dlane. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný chrbát. Výdych, hlboký predklon. Ľava, práva dozadu. Plank. Kľudne cez kolena. Idem až na zem. Tento raz si dáme ale pozíciu sfingy.
Nohy mám na šírku svojich bokov, nárty zatlačím do zeme, lakte sú pod ramenami, zápestia v úrovni lakťov, roztiahnem prsty, zatlačím dlane do podložky, ako by som tú podložku chcela pritiahnuť k sebe. Nárty zatláčam do zeme, otvor hrudník, lopatky k sebe. Zátvor očí. A dýchaj opäť do svojho srdca. Pomaličky uvoľni pozíciu, uvoľni nárty, uvoľni ruky a kľudne zväz hlavu, trošku si s ňou potoč. Posuň dláne približne na úroveň rebier, lakte pri tele, nohy na špičky, pod na chvíľku do pozície dieťaťa, spoj kolena k sebe, čelo na zem a plné nádychy do krížov. Pomaličky zdvíhaj čelo z podložky. Sadaj si na päty. A prejdeme na všetky 4. Dám si nohy trošku širšie, ako sú moje boky. Spojím špičky chodidiel k sebe. Natiahnem dláne úplne pred seba a spustím srdce k zemi. Buď položím čelo na zem, ak to ide, položím celý hrudník a hrdlo, bradu na zem. Opäť plné nádychy do srdca. Vytvor priestor pre rozlet tvojho srdca. Pomaličky zatlač do dlaní, otlač sa od zeme, zdvihni čelo, brádu. Posun si ruky pod ramená. Sadneme si ešte na chvíľku na päty. A prepleť si takto ruky vzadu za hlavou. Spodné brúško aktívne, kolena k sebe. Nádych, otvorím hrudník, lakte do strán. A s výdychom brada k hrudníku a lakťami prirodzene padajú k zemi. Nič neťahám na silu, len uvoľním, položím jemne tie dlane na hlavu. Plné nádychy do krku. Ďalším nádychom pomaličky vyroluj hlavu, púšť ruky pozdĺž tela. Prejdeme do šavásany. Ak máte pri sebe nejaké bloky alebo vankúš, niečo, čo by ste si mohli dať pod lopatky, tak to použite. Ak nie, tak nie. Ja si tu bloky položím približne pod svoje lopatky
Dám si teraz len jeden. Upravte si už presne, ako to chcete. Možno to bude centimetr 2 nižšie alebo vyššie. Roztiahnem nohy na stranu, špičky nechám padnúť. Ruky do strán, dlanemi dohora. Uvoľním ramená. Nádych do srdca, výdych. Vytvoriť priestor pre seba, pre srdce. Pre seba ako to srdce. Čo vaše srdce práve teraz potrebuje? Čo by vám doprialo? Všimnite si, či niečo pred vašim srdcom je, či tam niečo stojí, či vnímate nejaký obraz, nejakú farbu, teplotu. Nechajte svoje srdce hovoriť, spievať, tancovať. Nechajte ho viesť. Ak náhodou vidíte pred svojim srdcom niečo, tak sa na to pozrite, čo to je, alebo to aspoň precíťte. Skúste sa pozrieť do ňoho trošku hĺbšie. A nacítiť si stále viac seba. To moje sa ide teraz rozletieť vďačnosťou a láskou. Ďakujem. Môžete takto ostať, alebo si ten predmet spod lopatiek vybrať. A ešte spočinúť v šavásane. Položiť si možno ruky na svoj hrudník. A samého seba tak pomojkať, poláskať, objať. Podržať samých seba. Satnám namaste, namaho. Ďakujem. Ahoj.